Sponsorem programu jest PKN Orlen. Sponsorem programu jest Budmat. Tak, prišla ponuka z Wisły Płock, s manažerom sme rozprávali o tom. Následne kluby sa dohadovali, za akých podmienok sa to uskutočnilo a teraz som tu. Tak, moje ambície sú aby som v prvom rade presvedčil trénera, aby som hrával v základnej zostave a zaujal aj vedenie a určite sa posunul v kariére čo najďalej. Poľská liga je o mnoho atraktívnejšia ako slovenská liga, či už aj zázemie, aké majú kluby, štadiónmi, proste celkovo tá úroveň tej ligy si myslím, že je vyššia ako na Slovensku a si myslím, že je to dobrý krok pre mňa a budem sa snažiť čo najviac, aby som hral. Tak ja som si vybral číslo 15, pretože 15 som mal aj v Žiline, tak som si ho chcel nechať. Sponsorem programu był PKN Orlen. Sponsorem programu jest Budmat.